Boj pripraví Salaminová a Koškambajeva. Takže Janka, najúspešnejšia Slovenka, má 3 tituly majsterky sveta, dámy a páni. Bojuje teraz o absolútne prvenstvo bez rozdielu hmotnosti. Samozrejme, včera Janka vyhrala vlastnú kategóriu, ale ona chce byť, a nielen chce byť, ale dokáže nám, že je najlepšia z najlepších. A je to momentálne víťazstvo. Čiže Eldana z Kyrgyzstanu versus Janka zo Slovenska. Prvé napomenutie pre kyrgyzskú reprezentantku. Krásny, nohy, krásny, krásny. Musí ako prvá chytiť pálku a jej náprotivom nemôže ju vytočiť. Podianka! Janka Vašková, stálica tu na Slovensku, nielen v tomto športe, ale dovolím si tvrdiť, že vo všetkých silových športoch. A je to prekvapivé víťazstvo, ale takýto je šport. Dámy a páni, v pomere 2-0 víťazí strana červená, Eldana Bolotbeková.